Brutálny útok najlepšej šachistky na svete Judith Polgárovej. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás pri ďalšej fantastickej partii, ktorú som si pre vás nachystal. Je medzi, alebo odohrala sa medzi Judith Polgárovou, najlepšou šachistkou na svete a veľmi silným a tiež hráčom, ktorý patrí do top 10 alebo top 15 azerbajdžanským veľmajstrom Šakom Mamedyarovom. V tom čase mala Judith Polgárova len pre zaujímavosť ELO 2685 a Šak mal 2580 a bol na vzostupe. Ale ešte predtým, než vám ukážem túto krásnu partiu, nezabudnite prosím dať subscribe na tento YouTube-ový kanál. Judith Polgárova je veľmi známa tým, alebo teda v časoch, keď ešte hrávala, že hrala veľmi odvážne a také energické šachy. Možno niečo si zobrala od Tala, niečo možno od Fischera, s ktorým dokonca svoje partie aj analyzovala. Bol u nich na takej, nazvime to, tajnej návšteve v Budapešti ešte v 90. rokoch, ale nechcem teraz to robiť historickú prednášku. Táto partia, alebo inšpirovala ma táto partia práve preto, že som s ňou čítal nedávno jeden taký ako keby starší rozhovor, tak som si povedal, že pozriem si jej partie. No a táto ma úplne uchvátila, hlavne preto, že v podstate zišla z úplne štandardného otvorenia Ruy Lópeza, alebo teda španielskej hry. Môžeme si pozrieť začiatočné ťahy. Judith bola biela a Šak bol čierny, strelec na B5, A6. Toto sú všetko ťahy, ktoré asi ste už videli 1500 miliónov krát. Malé ošada, jazdec na E4. D4, B5, strelec na B3, v podstate vynútený ťah a prišlo D5. Preto čierno je asi nebezpečné brať ako keby ďalšieho pešiaka. Preca len potrebuje dokončiť vývin, takže preto aj D5, aj toho strelca trošku ako keby blokuje. Prišlo DX, E5, strelec na E6, jazdec na D2 a jazdec na C5. S jednoduchým teda plánom toho čierno chce sa zbaviť toho bielopolného strelca, pretože ten býva vlastne v týchto španielských štruktúrach veľmi ako keby cenená figura pre toho bieleho, preto prišlo C3, aby v prípade potreby mohol niekedy možno aj uskočiť na C2. No a prichádza kritický moment partie a to sme iba v 10. ťahu, priatelia, D4. V podstate čierny ako keby jednak trvá a možno, že chce ako keby vymieňať toho strelca, to je prvá vec. Druhá vec je, že otvára ako keby tú partiu, ale zabudol pri veľmajstrovi skoro 2006, to je veľmi odvážne slovo, možno podcenil to, že vlastne ešte nemá ten čierny ošadu a že vlastne k tej ošade má aj veľmi ďaleko tým, že strelec je na F8. No a ako poznáme Judith Polgárovú, tak jej vlastne netrebalo sa dvakrát ponúkať s nejakou možnosťou o zaútočenie a hneď prichádza šokantný výskok jazdcom na G5. Jazdec na G5 nie je ničím krytý, napriek tomu je to teda extrémne jedovatý ťah, pretože jednak napadá toho strelca na E6, takisto pešiaka na F7, takisto vlastne otvára prípadne cestu dáme, cestu pešiakovi a následne veži. Veľmi, veľmi nepríjemné pokračovanie a môžete sa pýtať, OK, a prečo to čierny jednoducho nevyhodil s tou dámou? No, prišlo by jednoducho dáma na F3, a hrozí vlastne zobrať jazdca a takisto vzadu vlastne visí veža a čierny to nemá ako veľmi dobre pokryť. No a tým pádom, alebo preto teda ten čierny zahral strelec na D5, uskakuje z toho napadnutého pola a vlastne dáva toho strelca do centra, čo vyzerá ako veľmi logický ťah. No ale Judith Polgárová, akože toto je že spanila jazda jazdca, B na F7. Úplne nemilosrdne vyhadzuje pešiaka na F7, samozrejme je to vidlička. Čierny to nemá veľa možností, môže brať buď kráľom, alebo teda strelcom. Ak by to zobralo so strelcom, tak prichádza jednoducho strelec na F7, kráľ na F7, dáma na F3, toho
tú figuru ako keby dobere naspäť veľmi rýchlo a plus vlastne ten kráľ zostáva v centre úplne rozbitý a táto partia by mala ešte menej ťahov ako mala. Preto sa vlastne čierny rozhodol toho jazdca zobrať strelcom. Je to aj taký akože prirodzený ťah, že vlastne radšej sa stiahnem s tou figurou, vyhodím teda tú obeť a čakám, čo sa bude diať. Strelec na F7 si ukazovali, on to zobral teda kráľom, kráľom to zobral. No, napriek tomu prichádza dáma na F3 šach. Tu sa zase môžete pýtať, že prečo nemôže vlastne tú dámu vyhodiť strelcom. Je to veľmi inak pekná ukážka aj také ako keby väzby, pretože bielý strelec alebo bielopolný strelec vlastne toho strelca na D5 viaže, on nemôže vyhodiť tú dámu, pretože kráľ by bol v šachu. A zároveň vlastne tá dáma tým pádom aj ohrozuje toho strelca, ohrozuje ho aj dáma, aj strelec. A čierny, pokiaľ chce toho strelca vlastne uchrániť, tak musí zjedne kráľ E6. Inak toto mi veľmi pripomína aj v talianskej hre je taká obeta tiež presne jazdca na F7 a s tým, že potom príde dáma na F3 šach, kráľ na E6 a má to veľmi, veľmi podobný priebeh. Ak sa nemýlim, nájdete aj na mojom YouTube-ovom kanáli alebo na YouTube-ovom kanáli Šachovej akadémie aj toto video práve z talianskej. Mne to veľmi pripomína tento motív. No a možno sa tým aj Judith inšpirovala. Prišlo dáma na G4 šach, kráľ na F7. No a tu vlastne ten kráľ sa dostáva do takej veľmi nepríjemnej situácie. Dáma vlastne sa tempom, alebo takým trojuholníkom, jak to mám nazvať, priblížila ku kráľovi, ale čo je dôležitejšie okrem toho, že mu dáva šach, mu zobrala aj to dôležité poličko na E6. Teraz on teda ustúpil kráľom na E7 a prichádza veľmi akože chladnokrvné E6. V podstate teraz hrozí tá biela dať vlastne nejaký mat, možno na F7 a podobne. Vyzerá to, že čierny má okolo seba strašne veľa figúr. Ja keď som tú partiu tiež prvýkrát videl, hovorím si, že však to není možné, však on tu má proste všetky figúry okolo seba, ale jednoducho stoja na takých blbých políčkach, že vlastne s tým on nedokáže nič spraviť, napriek tomu, že zobral teda toho pešiaka, prišlo veža na E1 zase. Dámu nemôžeme vyhodiť, pretože král je vo väzbe, alebo teda ten strelec je vo väzbe, s tým, že teda veža sa dostáva do útoku a vlastne ten strelec je teraz pod palbou. Toho strelca môže ten, alebo tá biela vyhodiť aj s dámou, aj s vežou. Preto ho čierna teda bráni dámu na D6, a prichádza strelec na E6, jazdec na E6 a zapojí ďalšiu figuru do útoku. Jazdec na E4 je nielen napadnutie dámy, ale pozor, zároveň vlastne si aj otvára túto veľmi dôležitú diagonálu pre ďalšiu útočnú figuru, takže taký ako keby útočný ťah ešte s ďalším tempom. Krásna partia, akože taká útočná, dynamická, mne sa hlavne teda páči a takéto partie aj veľmi rád ukazujem na tréningoch a dávam vám tiež za príklad, že vlastne ak dokážete vymyslieť za tou šachovnicou alebo pri tej vašej partii nejaké ťahy alebo teda postupnosti také, že vlastne každým svojim ťahom aktivizujete figuru, napadnete, zároveň si ešte aj uvoľnite ako keby ďalšie figury k útoku. Za mňa osobne sú to vlastne také akože brutálne krásne šachy, dynamické. To ja mám teda osobne veľmi rád a osobne sa mi veľmi málo kedy také niečo podarí. On teda s dámou ustúpil na E5, snaží sa samozrejme tie dámy vymeniť, platí jednoduché pravidlo, že keď sme pod útokom, snažíme sa meniť ideálne samozrejme dámy, lebo tie sú ako keby taký najväčší útočný arzenál pre tú útočiacu stranu. No a prichádza strelec na G5. Akože čo sa mi tiež akože na tejto partii veľmi páči, že Judith Polgárová dáva vlastne svoje figury na vždy ako keby políčka, ktoré sú ohrozené a zároveň vlastne ten čierny alebo ten je super, nemôže tie figury nejak veľmi dobre vyhodiť. Proste akože katastrofa. Pozrieme sa napríklad jazdec na G5, keby sa stalo, tak vezme jazdec na G5 a dáma je tým pádom chytená, odvisnutá, dovidenia. Ak by napríklad zahral král na E8, tak ide v tomto prípade jazdec na F6 šach a zase v ďalšom ťahu vezmeme dámu, takže proste tá dáma je úplne
pod palbou, ale inak ono, v podstate toto je už taká aj, nazvem to, že schéma, keď máte trošku nejaké puzzles nacvičené, že ak mám ťažkú figuru, povedzme väžu na stĺpci, kde sa nachádza super, král a dáma, tak to akože na 99% nevešti nič dobre, že tam bude buď oťažný šach, alebo nejaký mat, alebo proste dojde ten super od dámu, akože to je veľmi, veľmi nepríjemná situácia. On teda s kráľom ešte uhol na D7, prišlo teraz jazdec na C5 šach, zobral to so strelcom, dáma na C5, dáma na F7, ešte si dal takýto šach, kráľ D6 a postrelec na E7, sa čierny, ani nie že vzdal, v podstate prehral partiu, biela mu v ďalšom ťahu vyhodí dámu a samozrejme dámu asi čoskoro mat, ale v podstate tu sa ten šak zamyslel na tak dlho, že padol dokonca na čas, takže v podstate partiu prehral tak či tak. Krásna partia z úplne ako keby tisíc alebo miliónkrát obohratého otvorenia a tu teda to dám ešte na začiatok, že kde vlastne ako keby nastal ten zlomový moment. Zlomový moment vlastne nastal v tejto chvíli, kedy čierny opäť porušil ako keby to základné nejaké pravidlo možno vývinu, že dokončiť vývin, ja neviem, strelec E7, malé ošáda alebo proste niečo na tento spôsob mal skúsiť. A miesto toho teda sa pustil ako keby do otvoreného útoku ťahom D4. No a samozrejme k úcti a k našej radosti patrí to, že Judy teda sa zamyslela a našla fantastické ako keby pokračovanie jazdec na G5. Proste aj toto je taká ukážka toho, že rozmýšľajte aj nad nekonvenčnými ťahmi. Jazdec na G5 by sme možno väčšina z nás v sekunde zavrhli, pretože si povieme, že to je hlúposť, pretože je to niekedy to pole, dáma nám to hneď môže vyhodiť. Ale jednoducho skúsme ako keby vidieť za roh, vidieť o ten jeden ťah ďalej a možno aj nám alebo vám sa podarí takáto pekná partia. Priatelia, ja vám ďakujem za pozornosť, budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Nezabudnite dať subscribe, like alebo komentár. No a majte krásny deň. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik.